5 vecí, ktoré ste nevedeli o realitách v Gemeri a mali by ste vedieť. V realitách v Gemeri sa skrýva mnoho neznámych, ktoré môžu prekvapiť aj skúsených investorov. Poprvé, ceny tu môžu byť veľmi flexibilné v závislosti od konkrétnej lokality, čo znamená, že trh je stále veľmi dynamický. Po druhé, v niektorých oblastiach môžeš naraziť na staršie, ale historicky hodnotné nehnuteľnosti, ktoré potrebujú renováciu, no ich potenciál je obrovský. Po tretie, aj keď Gemer je menej rozvinutý, rozširujúca sa infraštruktúra a projekty podporujúce cestovný ruch pomaly menia región na atraktívnu destináciu. Po štvrté, existujú tu výborné možnosti pre investovanie do chalúp a rekreačných objektov. Po piate, predaj pozemkov v Gemeri je stále podhodnotený, čo môže byť ideálna príležitosť na dlhodobé investície.